Ja som bol ešte tak vychovávaný, že sú mužské práce a ženské práce. Domácnosť a domáce práce boli doménou ženskou. Robota na poli, to ti nebola ľahká robota. Ono to bolo rozdelené, že tie ťažké roboty robili chlapi, tie fyzicky ťažké. Žena pere v pračke, keď sa pokazí, nastupuje chlap, ten ho opraví a potom zase nastupuje tá žena, ktorá teda pere to prádlo. Ja v mojich výskumoch mám také príklady, keď mi tety rozprávali, to boli ženy narodené v 1910 a plus. Muž by ruky do cesta nedal. V prípade, že muž nebol doma, či už to bolo kvôli vojne, či už to boli kvôli odchádzaniu do Ameriky, do Nemecka za sezónnymi prácami, tak ona musela často aj poorať. Bola jednoducho nútená robiť aj tie mužské práce, ale muži sa teda do ženských prác nemali. Vždy tam bola nejaká dcéra po ruke, alebo nejaká nevesta, alebo niekto iný. A je to krásne vidno aj na historických dokumentoch, že sa muži častejšie opäť ženia ako ženy, aby dostali tú ženskú pracovnú silu späť. Ja som nikdy necítila žiaden pretlak alebo nedostatok času pre seba vôbec. Lebo tu bolo stále toľko roboty okolo toho domu. Možno, že ten čas pre seba mala, že napríklad upiekla koláč a tak. Čiže vlastne ten čas pre seba, to bol vlastne čas, keď ona urobila niečo, čo robila rada, ale urobila to zároveň pre rodinu. Ja si poviem, že áno, teraz si idem sadnúť, idem si oddychnúť, ale ja radšej zoberiem košík a idem na huby, lebo ešte to treba, ešte listy zhrabať, hej? No takže neviem oddychovať.